OK, takže čaute, dúfam, že máte nádherný piatočný deň ako ja. A toto videjko bude vlastne o... Pravdepodobne som stretol KitKat, neviem to povedať na 100%, ale ráno, ako som išiel Ambru venčiť, má teraz taký nový transportér. No a v tejto táške vyzerá ako vesmírna mačka, takže odteraz ju volám vesmírna mačka, hej. Tak sa mi zdá, že som stretol KitKat, akurát bola trošku pribratejšia a mala červený obojok. Neviem 100%, či to bola ona, ale každopádne 30 sekúnd som nenahral, pretože to som nestihal. Išiel som na to miesto z KitKat vlastne, z Ambrou. Dal som mu von z tašky skrátka, hej. A akurát pribehla táto mačka. No a malá Ambra sa tak strašne zlákla, ty vole, vydávala taký zvuk som ešte nepočul. 30 sekúnd není nahraných z toho. Toto je taký dodatok, do toho prišla ešte aj nejaká pani, ktorá venčila psa. Ambru som mal stále v taške, proste bola v bezpečí, hej. Len iba chcem sa spýtať proste, že či náhodou, to bola taký istý typ mačky, a či náhodou sa fakt takéto mačiatka boja starších mačiek? Dobre hovorím. Bola úplne vyhúkaná, zláknutá, na mňa sa pozerala, že čo sa deje proste, že úplný koniec sveta, hej. Nakoniec proste sme odišli a išli sme zase ju venčiť do lesa, jak môžete vidieť v týchto videách, hej. Ale čo chcem povedať, že úplne sa skrátka chudia zlákla, ty vole, bola stále v taške, proste nič sa jej nestalo. Ale proste šokovalo ma to, že ak náhodou to bola KitKat, tak kočka si bude musieť zvyknúť, že ja chodím na tie miesta a bude sa s ňou musieť bude sa musieť skamarátiť s kocúrom. S KitKat, hej. Takže kúknite si toto video, je úplne nezostrihané, takže proste kamera, v jednej ruke som držal tašku, v druhej ruke kameru, takže je to také random, hej. A pani vystrihnem, hej, z toho videa a to je všetko proste. Napíšte mi do komentáru, čo si myslíte o to. Díky, nádherný deň vám prajem, všetko je v poriadku a krásny víkend. Čau, čau. To není stratená mačka? To není vaša, hej? Chúďa sa teraz zláklo. Ale toto je úplne iná mačka. To je voľne asi mačka, hej? No určite, hej. No lebo ja tu mám mačku a ona nejak pribrala, ty vole, a teraz... Jo, hej. No ja ju nedám určite. Ambra, hej. Kľud. No, veď toto, ja som myslel, že to je... No nič, tak pôjdem s ňou. Neviem, že čo by spravil, lebo ja tu mám malinkú onu kočku a teraz sa zlákla sa. Bojí sa teraz aj psa. Môžem pozrieť? Môžete sa pozrieť. Dala. Ale bude musieť s ňou ísť. Však nespravil, ona je... Ale Ambra, neboj sa. Vystrašená je teraz. To som nečakal normálne, že ona... No. Ahoj. Lebo ja som... Tá mačka, čo bola vonku, ja som ju skameroval, skrátka, spravil som videa na všetkých sociálnych sieťach. A preto sa pýtam, že či to náhodou nebola vaša, lebo som videl... Im som vrátil, proste ja som ich zobral transportérom domov. Potom oni si preto prišli, lebo sa zistilo, že vlastne táto mačka je teda proste niekoho začipovaná. No a proste už som potom vonku nevidel túto mačku v tejto lokalite veľmi dlho, tak preto som nevedel, že... No a to bola táto, či nejaká? No však práve len, že je pribratá teraz, práve o tom ide. Takže teraz som trošku confusion, hej, pomilený z toho, že sakra, OK. Teraz, lebo ja ho venčím túto málu teraz, to je už moja adoptovaná kočka. Zlákla sa úplne, ty vole, chudia. Čo to je, ty kokso, jakú mačku? Som oné, no ale... Hej, idem asi inde, proste... Takéto sa mi páči, takéto... Strašné, 2 mesiace to, ale Ambra, áno, moje... Dobre, musím ísť rýchle niekde do lesa, lebo tu je skleník. Ale akože má to veľa, asi 9 otvorov. No, dobre, OK, tak nič teda. OK, no. Dobrý. No, poď moje, čo si sa zlákla? Haló. Čo si sa zlákla?
Čo si sa zľakla, Ambra? To bol šok normálne toto pre ňu. Úplne, ježiš. Ja, že jaký zvuk, že kto to vydáva? A táto mačka bola úplne kľudná, hej, ale táto chuďa, tá úplne v šoku, že čo sa to deje. Ne, vystrašená, bo chcel som to natočiť teraz, ale nestihol som. Poď, ideme do lesa, tam bude chládok a bude lepšie. Neboj sa, Ambra. Opa. Neboj sa. Čo si sa tak zľakla, Amber?